ale je to, no, takto im to povieme. Ukážte tie tejpovacie pásky, ktoré navášate. Toto sú oni, a je to, áno, je to druh fyzioterapie. Takže tepovač a tejpovačka. Tak, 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 tepovanie a tejpovanie. Aha. Tak toto Miriam robí. Robí to v svojej privátnej ambulancii. Voláme to ambulancia, alebo voláme to nejako inak? Môže byť. Môže to byť pokojne ambulancia. Čo je na tom také komplikované? Lebo prepáčte, odporúča sa, že ľudia by si to nemali sami robiť. Áno, tie tejpy môžu byť rôzne. Buď sa aplikujú lymfotejpy na nejaké opuchy, alebo fixačné tejpy, keď máte napríklad problém s kolenom, mali ste vyvrtnutý členok, čiže je nestabilný, tak sa zafixuje. Keď máte stuhnuté svaly na uvoľnenie svalstva. A reálne to funguje? Pomáha to? Áno, funguje. Na športovcoch je to už úplne bežne vidieť. Úplne bežne. Preto som si myslel, že ste to možno, Didi, neviem, či si to niekedy mala. Ja som to mala. Golfisti niekedy majú. Ja som to mala a mňa potom svrbelo telo. Ale ja mám zvláštne telo, lebo ja mám alergiu aj na podväzky. Naozaj, teraz mi robili krčové žily a mi dali také samodržky. Samodržky a tam bol silikón. Mm-hmm. Tak ja mám teraz vlastne tu, tak ja mám tu také dva červené pásy. Stále ešte. Ale neviem, že čo, akú látku oni dávajú. Ja neviem, či je to na nejaké lepidlo. Alebo a ja, že čo to ty tam máš? Som myslel, že nám to ideš ukázať. Že no ja ešte mám alergiu na podväzky, preto ich nedávam dolu. Ja jednak mám tiež alergiu na podväzky. Ináč ja. Ale trošku sme sa dostali. Mám alergickú reakciu. Ale tým podväzky časti mi donesla taká milá sestrička, volala tam sa Zdenko. Je tam teda aj lepidlo? Lekárske lepidlo. A to vyzerá lele. V podstate aha, ono už je na tej páske. Ono je na tej páske, odlepíme to. Ako dlho to môže byť na tele? 3 až 5 dní. Potom to treba vymeniť, potom alebo to treba po tomto dole čase už je telo v poriadku? Nie je v poriadku, treba to dať dole a trošku nech si tá koža oddychne a potom 2-3 dní a môže sa znova aplikovať. Farebne sú odlíšené iba pre efekt, alebo áno, každá má iba pre efekt. A dievčatá si teda viem, ktoré najviac chcú. Áno. Aj si to tak ladia, že dnes by som si prosila takúto najviac farbu. Chalani. Naozaj je to takto? A chlapi, akú vyberajú teda? Rúžovú. Chalani vyberajú rúžovú, fakt? A tú sivú dávate komu potom? Väčšinou ženy chcú také skôr neutrálne. A že aby to nebolo, aby to nebolo vidieť. A keď som hovoril o tom, že človek by si to nemal robiť sám, doplním tú otázku, ani keď to vie. Ani keď to vie, lebo je možné si ublížiť zlou aplikáciou alebo nesprávno? Tak kríže si asi nezalepí, lopatky, trápezy, ani ruku si sám nezalepí. Takže lebo vy ste hovorili, že na koleno je to fajn, a teda ja priznám sa, niekedy by som aj prijal, ale zase ste mi povedali, že tam je toľko rôznych oblepovaní. Áno, že tam je oblepovanie, je dôležité, ako ten tep natiahneme. Či na 100%, to na 70%, alebo minimálne. Nie. Takže je to dôležité. A za ako dlho teda po tejpovaní, keďže to treba obmieniať, by tá daná časť tela mala byť v poriadku? Je to veľmi individuálne podľa toho, aký je problém. Samozrejme, treba to kombinovať s manuálnou terapiou, cvičením. A toto vy tiež asi podotýkate, že sama tejpa o sebe až tak veľa nevyrieši, keď nie sú tam tie doplnkové tak veci. Miriama, ďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste prišli a našli si čas. Miriama Šinglerová robí tejpovanie. Ďakujem.